nápady, inšpirácie a nové skúsenosti, príležitosti. Príležitosť alebo výzva? Posun dopredu. Čiže inovačné workshopy Sova Digital sú špecifické v tom, že je to taký pre nás únik z každodennej reality. Každý jeden z nás máme spoločný cieľ, hej. Nejako sa oboznámiť s tou problematikou inovácií a aplikovať to na stroje v našom portfóliu a chceme dosiahnuť ten cieľ, aby či už nejaká úspora alebo zmena na dizajnu toho stroja, aby bolo prínosom pre spoločnosť. Tak snažíme sa vybudovať dobrý inovačný tím. No je to proces, určite by som zachoval to slovo proces, lebo má to svoje trvanie, má to začiatok, kde vlastne človek toho by málo ak nič a postupne sa mu odkrývajú tie jednotlivé časti. Ja si myslím, že sú určené pre ľudí, ktorí majú ambíciu zlepšovať svoje schopnosti alebo zručnosti v rámci inovácií. Že posunie to každého, ktorým smerom si zvolí, tam sa to posunie. Hej. Je to takou formou, že každý jeden zapojený do toho a nemáš nejaký čas, aby si nejako len sedel a počúval, proste stále musíš byť nejako v pozore, by som povedal, lebo môže prísť tvoj čas a musíš byť promptne reagovať na odpovede. Je to ako aj formou hry, by som povedal, ale v konečnom dôsledku má to veľkú pridanú hodnotu pre jednotlivca aj pre tým. Tak nie je to pozitívne, lebo každý z nás je viac otvorenejší. Na začiatku človek nevedel, čo má od koho čakať, čo si môže dovoliť. Iné pozeranie sa na svet jednoducho nielen pri problémoch, ktoré riešime tu, ale aj vo svojich osobných problémoch, v skúsenostiach a zážitkoch v živote. Tie pohľady na to fungovanie sveta po tomto, čo zažívam na týchto kurzoch, je iné. Ísť ďalej, hej, kariérne, učiť sa niečo nové, mám vlastne tú príležitosť a získavať nové zručnosti, nové vedomosti z tejto oblasti a preniesť, veľa vecí sa dá teda preniesť aj do osobného života, ako sa pozerať na život okolo seba. O 106.